Branko. Máme tu zase zimu na Floride. Bolo krásne, dva dni boli také, že už sa fakt dalo aj v kraťasoch ísť a netrebalo ľuďom bundu. Ale zase sa to zmenilo. Takže nič nevidím. Máme tu, koľko bolo? Úplne ráno bolo, sme tu mali 8 stupňov, teraz je takých 10. Lenže to je ľudia taký strašný rozdiel, že to je masakr, jak tu najnormálne 25-30. Som zamrznutý, teda som stal. A čo sa dnes bude diať? Idem ja na dielňu, tam sa nás stretnú s Romanom. A ako som vám spomínal minule vo videu, ktoré malo dosť veľa ohlasov, si myslím, aj komentov, čo som bol prekvapený, tak určite, ale chcem do toho ešte k tomu videu povedať, že fakt to nebolo, že si to ten akože zákazník nejakože vymýšľal, hej, že mu niekto písal, fakt mu niekto volal, ja viem to, lebo nám dal také informácie, že musel mu to takto volať. A samozrejme, to nebolo video myslené, že niečo zlé na zákazníka, len som to chcel povedať, že netreba si hľadať, nie že netreba si hľadať, hľadajte si čo chcete, len neverte proste druhým, ktorí to auto proste nevideli, to bolo celé, hej. Zákazník sa zlákol trošku, lebo počul nejaké informácie, hej, a vlastne nakoniec my, keď sme to auto videli a poslali mu videa, tak to auto zobral, hej, že im to, jak niektorí tam písali, povedal, že nemám peniaze, som aj peniaze, peniaze už dávno boli tu v Amerike od neho. Takže tak, k tomu ešte taká trošku vložka, aby bolo v tom jasno. No a my ideme teraz, keď rozmrznem, idem si kúpiť takde kávu a nejaký niečo na raňajky, lebo ja som si ani nič nestihol zobrať. A tak sa dostavím Dunkin Donuts, nie je to úplne najlepšia voľba, ale kávu majú dobrú. No a v dielni len zoberiem vozík, zoberiem tú jumpaxu, agregát, že keby náhodou auto bolo vybité, a ideme, ako som spomínal v minulom videu, po Mercedes 560 z 87. roku. Niektorí z vás už to auto možno videli na Instagrame, lebo už tam je. A tí, čo nie sú na Instagrame, tak ho nevideli. Vaša chyba, máte byť tam. Vlastne 560-ku ideme po ňu do Naples, čo je nejakých hodina 30 minút oddielne. Mala by byť pekná, má 220 000 mil, má mať vymenenú rozvodovú reťaz, má mať komplet servisy hotové. Vyzerá fakt pekne na obrázkach, takže uvidíme, aká je skutočnosť, ale lebo veľakrát to je také, že vieš, tam a už potom sa ti to auto až tak moc nepáči. Najdôležitejšie o týchto aut je, ja som tieto auta mal strašne veľa, ja som ich mal okolo 400. Ako je fakt bez randy, ja som mal týchto aut 400. Nieže ako mojich vlastných, ale čo som kupoval a predával, hej. Nemôžete povedať, niekto povie, mal som ich 400, ja ale mal si jedno auto 2 dní, hej. Príklad. Ale ako 400 tých aut som určite už otočil. Bola to veľmi dobrý biznis, tak 5 rokov dozadu to išlo úplne že najviac. V nejakom 2018, 2019, to vtedy bol strašný boom.
a to ešte nebolo toľko aut veľa vyvezených vonku. A tu tie 560, 380, 450, to sa valalo na každom rohu. Na každom rohu sa to tu valalo, nikto to tu nechcel a v Európe potom šaleli. A ja si pamätám ľudia, to boli také brutálne kšefty, že koniec, hej, to ste kúpili auto za 5-6 tisíc dolárov, hej, a to tu na druhý deň, prask, 12 tisíc predané, 13 tisíc predané, hej. Tu sa bavíme o 380-kách, 450-kách, keď už bola 500 SL-ko s tým 5-litrovým motorom, hej, tá európska verzia, tak tie už sa ako predávali dobre, hej, tie sú 20 tisíc, to nebol problém predať, hej, a našiel som tu na za 4-5 tisíc. Teraz už tá doba je preč, všetko zmizlo, už teraz tých Mercedesov fakticky robíme málo, lebo sa stalo presne ten opak. Tých Mercedesov bolo poslaných do Ameriky strašne veľa, lebo v tej dobe, v tých 80-tych rokoch a 70-tych rokoch ľudia nemali v Európe toľko peňazí, hej. Ten Mercedes stal, ja neviem, 50-60, nie, že neviem, viem, medzi 50-60 tisíc dolárov, hej. No v 80-tom roku nám to mal 50-60 tisíc dolárov. Veľa ľudí si nemyslí. Takže z toho titulu sa tie Mercedesy posielali väčšinou na vývoz do Ameriky. Lebo tu na ako si to vedeli dovoliť, hej, tu mali Michael Jackson mal to auto, Madonna mala to auto a rôzne celebrity a proste boháči a podnikatelia, takže tu na bol na to trh, na tie Mercedesy maličké, tie kabriolety, pretože tu boli peniaze, hej. A ľudia v Európe o tých autách len a len snívali. Takže ja tuším, nechcem povedať teraz presne, lebo toho si už nepamätám, ja neviem, či 270 tisíc, alebo koľko tých autov všetkých modelov dokopy sa vyrobilo. A z toho čísla vlastne, ja neviem, či okolo 180 tisíc, alebo koľko, toto neviem presne číslo, takže neberte ma doslova o týchto číslach, ale väčšina týchto aut sa vyvieza do Ameriky. A teraz, keď to bolo tu na tak lacnejšie, tak tí ľudia väčšinou, ktorí tie auta nemohli mať a dneska si ich dovoliť môžu, pretože už nestojá toľko peňazí, tak si ich chcú proste kúpiť, hej. A takto to začalo celý ten boom, že behom 3 rokov len do Bremerhaven, ja viem, že toto bolo spočítané, že len do jedného prístavu v Nemecku sa priviezlo okolo 30 tisíc aut, len do jedného, do nemeckého prístavu. Okolo 30 tisíc aut týchto 107-čiek. A to si teraz zoberte, že koľko tých aut proste sa priviezlo, či už do Holandska, Francúzska, do iných krajín na svete. To proste strašne veľa sa ich vyviezlo z Ameriky teraz, hej? Za posledných 5-6 rokov. A vlastne ešte nastala tá situácia, kde vlastne už bolo toľko aut v tej Európe, že tu začali ísť ceny hore. Lebo tu tie auta miznú, už nájsť dobrý kúsok je takmer nemožné. Vždycky to sa dá zohnať tu na za slušné peniaze, ako už fakt to nezoženiete za 5-6 tisíc, hej. Ale niekedy sa pošťastí, že človek nájde kúsok za 10-12 tisíc, hej, a podobne. Tej 560-ky napríklad, to je európske modely, to už tu na je dačo neslychané, to už sú strašné balky. Že fakt za necelú dekádu, jak sa toto otočilo, ten prevod tých aut, a vlastne tu, čo boli lacné, tak išli do Európy, lebo tam ich ľudia chceli, lenže už sa ich vyviezlo toľko, že teraz tu sú vzácne, lebo už ich tu net. Lebo všetko pošlo preč, naspäť do Európy. A to sa stalo s jedným týmto modelom. Ja som bol na začiatku toho boomu, potom jak to padlo, teraz jak sa to trošku tak drží,
Takže normálně jsem viděl vlastně celý ten priebeh toho hore, dole, hej, a jak sa to vlastně prevrátilo, že ty auta boli tu a tam nie, a teraz tam sú a tu nie sú. Takže zajímavé to je. Každopádně my sa ideme, to bola taká vložka k tomu, hej. Samozřejmě u těch aut treba si dávat pozor hlavně na hrdzu. Tě auta hrdzavají jak svíňa. A uvidíme. Takže pojďme tam, natočíme si to, celé to auto, a já si myslím, že určitě zobereme. No a máme na to. Vyzkoušáme si drona dneska, lebo já jsem ještě s ním vlastně ani žádné video neurobil, lebo já jsem ho koupil v sobotu. Včera byla neděla, to jsme byli s dětskami vonku trošku. Jsem přišel večer domů a potom jsem zjistil vlastně, že jak jsem to zapol, že to tam trebalo akanci urobiť, trebalo to, já nevím, updatey urobiť, hej, či už update na ovladač, na hento, na ten dron, potom to nakalibrovať a nevím. No blbosti, koho toho, to som to zapol, tak som to zobral pred dom a som sa s tým, ja neviem, zlietol a trošku pohyboval s tým, ale to boli 3 minútky. Takže vyskúšam dneska dron a ideme si kúpiť 560 SL. Dúfam. Na pomoc. Už sme tu. A nestačím sa diviť. To je masakr. Tak to je masakr strašný. To nemá štipku hrdze. Neviem, či to je malované, lebo toto zvyčajne býva zastrekané, keď je pomalované. Pozrieme sa na to. Hej, je premalované zvonku, ale ako každý vie, tak v Amerike sú šitné maľovačky, ale toto je nádhera. Tie gumy. Tak toto je masakr. Hardtop. Interiér. Dashboard to má popraskaný, ale na to sa dá dať cover. Drevo to je nič, to je $200. Pekné. Cover. Toto. Tak toto je masakr auto. Tie dashboardy bohužiaľ, tie palubné dosky nepraskajú od slnka, to je 90%. Ale toto je cruiser jak svinia. Ten lak je brutálny. Číslo, všetky nálepky. Dole není hrdza. No, toto není o čom tu. Mne stačí toto tu, čo vidím. Toto je jasnačka, že toto auto bereme. Toto není o čom. Vidíte sa, jak to je čisté. Všetko. Gumy parádne. Dobre, tu ani nie je čo dealovať, ideme to zaplatiť a naložiť na auto. Toto je nie o čom.
Pán má to auto 30 rokov. Dobre. Nie je o čo, ideme to zaplatiť. Dielni. Auto máme tu. Ideme ho zložiť, nafotiť a predať. Musím zobrať bundu, lebo svieti slnko, ale fúka. Čo ma prekvapilo, tak ten pán mal kompletnú históriu toho auta, mal ho 26 rokov a dal nám akože taký štos papierov. No, dám vám tu aj fotku. A len on za tých 26 rokov dal do tohto auta 36 500 dolárov, čo sme napočítali v tých účtoch. Takže auto sa určite staral. Posledné 2 roky mu to auto sedelo v garáži, takže ho treba trošku rozbehať, lebo tie auta furt treba rozbehať, ak sedia. Najhoršie je pre toto auto, keď sedí. Ale krásne autíčko. To auto je totálne bez hrdze, ale aby som neklamal a nikoho nezavádzal, tak sme predsa len nejakú hrdzu našli. A to je presne choroba, keď proste asi evidentne parkovalo auto. Neviem, či to bude vidieť, ale vidíte tam, jak je to tá rezerva. A tam, keď sa dostane nejako voda, tak proste tam sedí a hrdzavie to, ale akože auto, čo sa týka auta, spodku, podlah, proste není to hrdzavé. Tu, čo sme si všimli potom ešte, tak tuto trošku hrdzavé v tých rohách. Tu a tu. Ale tu sú také veci, hej, že to sa dá dole kufor, oblepí sa to sem, zbytok obrusiť, opraviť a prelakovať. Hej. Tu tie sú už také bublinky. A to sú strašné drobnosti. Vy musíte si zobrať, že to auto je 87. rok. Takže
to je masaker, hej, toto auto je v brutálnom stave. V brutálnom stave, keď si zoberete, že tie auta sú hrdzavé non-stop. Non-stop, hlavne kvôli tomu, že tu na keď vám vojde voda do tohto, lebo to je kabriolet, tak tu nás sú kanáliky. A tie kanáliky, potom tu niekde dolu sú takéto dierky. Oni keď sa upchajú, že sa to neprečistí, tak to auto zberá sa tam voda a tie prahy začnú hrdzaviť. Takže super gumy, Micheliny, krásne kolesa. Farba je nádherná, nádherná. Nemá to fakticky žiadny ťukanec. A keď to prejdem tak dookola, neviem, sa nezdá, že bol tak kde škrabanec, ja nevidím ho. Neviem, či sa mi to zdalo, alebo... No je krásne auto. Čo sa týka interiéru, táto sedačka je pekná, originál, koberčeky, ten dashcover, tá palubovka vlastne, hej, to je klasika popraskaná od slnka. Na to sa dá dať originál cover, taký plastikový, ktorý úplne sadne na to a vyzerá to jak originál. Lebo ten samotný kryt na to stojí nejakých $150, čo už sa neoplatí meniť celú prístrojku kvôli tomu. To drevo už je také ošuntelé, tiež od slnka trošku, takže to drevo nejakých počítajte v dobrom stave, alebo nové fakticky $200, $500-600 stojí tuším celá tá sada všetkých tých. Sedačka táto je trošičku, tu nám môžete vidieť, hej, tu je trošku natrhnutá, klasika, staré auto, vzadu pekne, všetko čisté, koberce, prahy nehrdzavé. Takže aby si nikto nemyslel, že zase hovorím, že je to úplne že top muzeum kvalita. Je to veľmi dobré auto, ja tieto auta poznám, ja som ich mal stovky, vážne stovky. A čo sa týka hrdze, tak toto čo tu vidíme, to sa bavíme o tom, že vám to niekto za pár korún upraví, hej. Druhá vec je tá, že ten lak je brutálny. Fakt, ten lak je krásny, jak nové autíčko. Gumy sú dobré, brzdy sú dobré, kolesa sú dobré, narazníky sú dobré. Interiér je dobrý, keby niekto chcel už veľmi, že chce krásne auto, kúpiť si na to ten kryt. A to je ťažko ináč poznať, že to tam je. Musíte k tomu prísť a skúšať, že to tam je. To drevo, možno investícia do celého tohto auta, by sme sa bavili nejakých $1500. Možno. Keď to berem, že $150 bude stať ten kryt palubovky, $200 to drevo, to znamená $350. A tú hrdzku, ten spodok, ja si myslím, že aj s prístrekom, aj s opravou do tisícky sa to dá urobiť. Takže sme na nejakých $1500 a keby si aj chcel niekto urobiť, že ja neviem, nejaký ten maintenance, nejaký ten servis na to auto, tak auto je samozrejme pojazdné, tak zase, hej, ho to nevidia až toľko peňazí. A dostávame sa fakt na úplne nízke číslo, pretože ja si mi to autami robím dlho a ja viem, že za tieto auta chcú v Európe v dobrom stave kolo 30-35 tisíc dolárov. Eur. Môžete si kúpiť aj za 15 tisíc eur, ja viem, že to je pravda, ale choďte sa najprv na to auto pozrieť. Lebo ja viem, v akom stave tie auta tam sú, ja som ich tam posielal. A to, koľko mi ľudia zaplatili, taký stav aj mali. Takže ja poznám polovicu tých aut. Lebo niektorí si fakt mysleli, že za 10 tisíc vyhrali v loterii a budú predávať auto za 40 tisíc eur v Nemecku. Takže za takéto auto fakt, keď urobíte tie drobnosti, čo som povedal, je to kľudne 30
25-30 tisícové auto, hej. Keď sa bavíme v eurách, my za toto auto chceme polovicu. V dolároch. So shippingom. Hej. Takže myslím si, že toto auto, tak jak tamto predtým, čo sme mali tu 560, ktorá je na kanáli, tak to bolo pred za 24 hodín. To auto išlo do Polska. Takže takéto autíčko, ktoré je ešte krajšie, s účtami za 36 tisíc, kde bolo pred pár mesiacmi vymenená rozvodová reťaz a všetky tie veci kolo toho a brutálny servis. Ja si myslím si, že každý musí pochopiť aj to, že už len tie účty, tá história toho auta má hodnotu. Viac ako keď máte auto bez týchto papierov. A samozrejme sú k tomu manuály, servisná knižka, dokonca originálny ten štítok, ten kovový, ktorý vám dáva predajca, keď kupujete nové auto. Ja ešte keď pôjdem naspäť do dielne, tak ešte dáme dole tú strechu. Chcem sa pozrieť na tú platenú strechu, takže to len takú vsúku dám do videa. Ale sú ešte zábery z tej platenej strechy. Čo je jedno veľké plus na tom aute, čo málo kedy funguje, tak to funguje klimatizácia. No a auto ide na predaj, keby mal niekto záujem, ale musí to ísť rýchle, lebo ja vám garantujem, že toto zmizne. A ja sa budem snažiť ešte dať toto video dneska večer na kanál, aby ste to zajtra videli. A dajte mi vedieť, čo si vymyslíte o takomto aute, či to bola dobrá kúpa, čo si myslíte o cene. A dajte like, dajte odber, dajte koment. A ja ešte dneska uvidím, jak budem stíhať. Tak keď sa mi podarí, potrebujem ísť pozrieť na Copart. Jedno auto je tu na v Punta Gorde. Tak keď sa mi podarí nahrať nejaké zábery z toho Copartu, z tej aukcie, tak to bude v ďalšom videu. Uvidím. Lebo auto sa hraje zajtra a neviem, či to stihnem dneska. Ale keď hej, určite natočím. S Durangom budeme mať updaty tak do 2 dní, lebo ešte sme skúsili jednu vec na nich, takže uvidíme. Takže po Durangu sa budeme baviť tak za 2 dní. Takže ešte raz like, koment a hlavne odber. Zatiaľ sa majte.